Vítaj pri dnešnom videu. Red Bull pozná asi každý. Je všade. V obchodoch, na športových podujatiach, v reklamách, na formulách, extrémnych športoch. Značka, ktorá tvrdí, že ti dáva krídla. Ale čo ak je za tým všetkým niečo oveľa temnejšie? Čo ak za ikonickou plechovkou nie sú len energie, ale aj kontroverzie, súdne spory, marketingové manipulácie a veci, o ktorých sa veľmi nehovorí. Dnes sa pozrieme na všetko, čo je zle s Red Bullom. Daj like, odber, komentár pre algoritmus a poďme na to. Odkiaľ Red Bull vlastne prišiel? Veľa ľudí si myslí, že Red Bull vznikol v Európe. Pravda je však úplne iná. Príbeh sa začína v Thajsku v roku 1962. Tam podnikateľ Khaleo Yovidia vytvoril nápoj s názvom Krating Daeng. V preklade to znamená doslova červený bík. To bol lacný energetický nápoj pre robotníkov a vodičov kamionov. O roky neskôr prišiel rakúsky podnikateľ Dietrich Matthias Chries. Počas služobnej cesty ochutnal Krating Daeng a uvedomil si obrovský potenciál. Spolu s Khaleom založil nový produkt. Tak vznikol Red Bull, aký poznáme dnes, ale problém bol jednoduchý. Nikto taký nápad nechcel. Ľudia neverili, že malá drahá plechovka môže konkurovať gigantom ako Coca-Cola. Tak Red Bull spravil niečo geniálne a trochu manipulátorské. Marketingový podvod. Red Bull nepredáva nápoj, predáva životný štýl, extrémne športy, nebezpečenstvo, adrenalín, úspech. Sponzorovali všetko možné. Formula 1, zoskok z vesmíru, freestyle športy, gaming eventy. Vrchol prišiel v roku 2012, keď Felix Baumgartner skočil zo stratosféry. Celý svet pozeral. A čo sa ľuďom zapísal do hlavy? Nie Felix, nie veda, ale Red Bull. Bola to jedna z najgeniálnejších reklám histórie, ale vytvára to ilúziu, že nápoj znamená výkon a práve tu začali problémy. Red Bull ti nedáva krídla. Pamätáš si slogan Red Bull ti dáva krídla? Bol ikonický, lenže v roku 2014 prišla žaloba. Spotrebitelia tvrdili, že Red Bull zavádzal zákonníkov. Tvrdili, že nápoj nemá žiadne špeciálne účinky oproti obyčajnej káve a výsledok? Red Bull zaplatil $13 miliónov. Ľudia mohli dostať späť peniaze alebo produkty. Firma vinu nepriznala, ale zaplatila. To vyvolalo veľkú otázku. Ak bol ich produkt taký revolučný, prečo sa radšej vyrovnali? Koľko cukru a kofeínu tam je? Jedna klasická plechovica obsahuje veľa cukru. Pravidelné pitie môže viesť k nespavosti, nervozite, zvýšenému tlaku, púšeniu srdca, závislosti na kofeínu. Niektorí ľudia pijú 3 až 4 denne. To už môže byť problém, najmä u mladších ľudí. Energetické nápoje sú často cielené na tínedžerov. Farebný dizajn, gaming, reklamy, influencery. Vyzerá to cool, ale málo kto číta zloženie. Súdne spory a agresívna obchodná značka. Red Bull si extrémne stráži meno. V roku 2013 zažúval malý pivoval Red Bull Brevely, pretože názov bol vraj príliš podobný. Malá firma musela riešiť právnikov gigantickej korporácie. Nakoniec sa dohodli, ale ukázalo to silu značky. Red Bull je pripravený tvrdo bojovať za každé meno, logo či podobne. Niektorí tvrdia, to je len ochrana biznisu, iní, to je zastrašovanie menších značiek. Produkty, ktoré nevyšli. Nie všetko od Red Bullu malo úspech.
Spustili kolu, Simply Cola. Mala byť revolúcia. Nebola. Predaje boli slabé. Ľudia ju odmietli. Skúsili aj organické limonády. Tiež nikdy nedosiahli úspech klasického Red Bullu. Ukázalo sa, značka vie predať energiu, ale nie vie všetko. Najväčší problém Red Bullu možno nie je cukor, ani kofeín, ani žaloby, ale je to, čo predáva psychologicky. Predáva predstavu, že výkon sa dá kúpiť v plechovke, že energia neprichádza zo spánku, disciplíny a zdravia, ale z nápoja. A to je ilúzia, na ktorej zarobili miliardy. Takže, je Red Bull zlý? Nie úplne. Jedna plechovka ťa nezničí a marketing okolo nej je oveľa silnejší než samotný produkt. A možno práve to je najväčší trik celej značky. Čo si myslíš ty? Piješ Red Bull pravidelne? Napíš do komentárov. Ak sa ti videjko páčilo, daj like, odber a vidíme sa pri ďalšom dokumente.